Pri budove radnice v Spišskej Novej Vsi bola otvorená výstava zo života Združenia zdravotne znevýhodnených. Táto výstava je výnimočná tým, že mesto Spišská Nová Ves ju ako prvé na Slovensku zorganizovalo. Tak v prvom rade sa chcem poďakovať vedeniu mesta, že nám umožnilo túto výstavu, kde sú vlastne fotky z činností našho klubu. Treba povedať, že sa to prvýkrát v histórii podarilo a že s tým nápadom prišli naši ľudia z Mestského úradu, z oddelenia sociálnych vecí a rodiny a Tomáš Repčák s tým, že je v kontakte s pánom Mlynárom, ktorý je teraz šéfom toho ich združenia. My sme veľmi radi s našim kolegom podporili takúto myšlienku. Veľa sa toho hovorí o inklúzii zdravotne postihnutých do spoločnosti, ktorá je postavená na tom, že každý má právo sa začleniť do spoločnosti. Veľa sa to hovorí o integrácii zdravotne znevýhodnených a my by sme chceli ich takýmto spôsobom podporiť. Vystavené sú fotky poukazujúce na rôzne momenty zo života a aktivity združení, či už z výletov, stretnutí, akcií a podujatí, ktoré Slovenský zväz zdravotne postihnutých a klub mládeže počas svojho fungovania vytvoril a navštívil. Sú tu aj výlety, dovolenky, na ktorých sme boli aj v zahraničí, naše pravidelné stretnutia. Každý pondelok máme stretnutie v centre voľného času. Máme samozrejme pravidelné stretnutia, čo sa týka aj na ročnej báze, čiže Mikuláš, MDD a tak ďalej. Ja chodím medzi nich a oni aj v centre voľného času, čo máme, čo sme tam dve miestnosti, takže ja chodím aj k ním, keď majú v pondelok po obede a oni tam sú veľmi zruční, oni hoci čo tam robia. Ples ľudí s dobrým srdcom, to sme chodili teraz na výlety aj s autobusom, tam sme s loďou, čo sme boli na domáši, na Širáve, boli sme v Nezici na lodi. No z tejto výstavy asi najzaujímavejšie budú tie fotky z našich zahraničných výjazdov a vlastne predpokladám, že to zaujíme verejnosť, že aké máme problémy a s čím sa stretávame v každodennom živote. Aj takýmto spôsobom je dobré poukázať na to, že aj zdravotne znevýhodnení nezažívajú len útrapy a problémy v živote. Práve naopak sa snažia o čo najväčšiu aktivitu a čo najefektívnejšie a najzmysluplnejšie strávenie času. Ja som prekvapený, keď to teraz vidím naživo, aký to má odkaz pre možno zdravých ľudí a pre obyvateľov mesta, ktorí možno často ani si neuvedomujú, že kolo nás žijú aj takíto ľudia s takýmito handicapmi. Ja by som povedala, že mali by vidieť, že mali by aj sa zaujímať o takéto veci, lebo človek nikdy nevie, že ako dopadne, takže by trebalo, že by naozaj si trošku sa každý zamyslel nad sebou. Je dôležité sa vzájomne podporovať, sa stretávať, mať priateľov. Iné je to, keď povedia, že seniori chodia, hej, starší, ale tí chodia, tí príde na vlak, sádne, ide. My musíme 3 dni, 4 dni dopredu objednať vagón, potom keď dá, čo sa stane, tak ho zase zrušíme, no a nezobere, povedzme, do vlaku nezobere viacej vozíky, jak jeden, alebo dva maximálne. Obdivuhodné, ako tí ľudia dokážu žiť, ako, čo majú za sebou, aké výlety, aké návštevy, aké aktivity dokážu zorganizovať. Často je to, možno boli na takých miestach, kde normálni zdraví ľudia neboli. Určite by sme chceli aj do budúcna organizovať nejaké takéto výstavy, ak nám mesto poskytne túto možnosť.